Dobrý deň druhýkrát. Dneska v sobotu normálne, koko, takýto deň sa mi tu deje. Ja som vám povedal, dneska ste mi dali, alebo to som aktuálne v takej polohe v tom e-maili mojom, že koko, z také replay mi došli, že hovorím si, že čo sa to tu dialo, kde som ja bol, keď vy ste hrali tieto hry. Tentokrát akože Fujin, Peťkové dedečko, a.k.a. OP, jak se vyňa. A hneď uvidíte prečo. To je akože Kamikaze Air Fujin na tejto strany, to je proste... Jako pokiaľ to človek vie hrať, to znamená, ako náhle viete, v akom sedíte dedečku, viete, aké sú jeho limity a viete, čo s tým máte robiť, tak zrovna toto na týre 5, aj napriek tomu, že teda sú v tomto matchmakingu aj šestky, vie byť viac ako len nepríjemné dedečko, vám hovorím. Jako, tu nejde o dela, tu ide o tie torpeda a ten reload time na torpedách. Ten dosah torped není nejaký extrémny, ale japonské torpeda s slušným damageom, kámo. S tým reloadom. Popri loďkách, ktoré plávajú 15, 16, 17, 20 max, 25, možno niekto. Aj s boostom, ale to je Brutus. To je Brutus, takže... Ja normálne by som vám odporúčil, ako šupnúť si to na veľkú obrazovku a la kino. A ako tento cyclabing normálne. Je to fajn raz za čas sa doslova vybrať akože na tie peťky. Nie na dvojky, na Emika si hrať, ale fakt na tie peťky. A doslova zobrať takúto malú proste hnusobu, odpornú japonskú. A robiť s tým proste bordel. Pozri sa na to. Jako. Torpedomety s reloadom 47 sekúnd. Každých 47 sekúnd viete poslať torpedo. A to samozrejme sú torpedo, tuším. Mám taký dojem, že neviem, či náhodou Nemec, alebo kto tam nemá akože rýchlejší reload, ale Japonec má aj tú silu. A je to, a hlavne má aj ten spot, takže toto sa tu... Tu sme to síce akože ostrovček, nevadí. Budeme to brať tak, že tu sme sa zastrelávali, pretože Vietcong tam bol. Vy ste ho tam nevideli možno pri obrazovkách, ale keď sa pozriete lepšie, dáte si spomalený záber, uvidíte, jak tam mával to vlajočkou na tej pláži. Jak tam zakladal tie ohníky. No. Gnevný nám odchádza, my sa snažíme vytrpiť prvého gnevného, celkom halus. Miyogi, oj. Miyogi, to je normálne, to je špatnosť. Sama o sebe, pardon, Miyogi, dokonca štvorka. Oh, jak sa to stalo? Veď tento tým nemá štvorku. Čo to je? Jaj, zasa ten matchmaking, akože 5 dedeček na každej strane. Fefeho tým má 2 krížniky a nemácky tým má 1 krížnik, ale plus bitevka. Dobre. Tak zrovna štvorkovú bitevku tam narvalo, lebo sú v divízii s 5 s tým Koenigom. Oh, dobre. Dobre. Tak Ujo Miyogi, pokiaľ bude držať kurz, tak mu ten 3-4 velice rýchlo ho prejde. Tak takto. První krv ničiváček. Pán v Miyogi. Až mi zabehlo. Normálne, strašné. Kokos, to je hnus. To je normálne. Jako presne preto to, jako, chápeš, toto je proste Fujin alebo Kamikaze, to je furt tá istá loď, neskutočné voľačo. Jako doslova to nechceš, to sú, jako prečo si to robíš normálne? Kto máte túto loď, viete čo tá loď dokáže, toto je presne tá sranda. A pokiaľ vám ešte tie lode plávajú rovno, že ako, prečo by som zastavoval, veď... Jako kámo, kam ide ten Koenig? To je ako jeho kamarát, toho z tej Miyogi, no. To sú akože spolu divízia, ale... Jako ten Koenig, jako on asi nevie o tom teda, že pred ním práve jeho vlastný kamarát zomrel na torpeda, tak schválne. Či sa Koenig podujme akože a pochytá. Na, nepochytal. Nedošli. Aj. To bol kúšťoček. Kousíček. My tu smoučíme Izmaila. Jako v rámci RVHP dobre, ale...
Jako to by Izmael musel prestať strieľať a vedieť sa ešte niekde odspotnúť, ale akože pokus pekný. No čo ten Koenig? Koenig 5,6. Podľa torpedome to mierne spomaluje, no. Bude točiť, ja? Tak. Už mu tam idú tučňačeky, číslo 2. Izmael zomrel v tom smouku. Tomu ten smoučík teda ako predlžil životnosť o 15 sekúnd. Je ako hold. Snaha bola. Chudák tie bitevky. Ojojojojoj. Ten Koenig to stočil len mierne, ne úplne ako Fefe predpokladal. Takže druhý torpida sme netrafili. Zatiaľ to vyzerá na zapeklitú situáciu. Tak veľa cieľov. A ty doslova nevieš, na koho tie torpeda púšťať skôr. Na Koeniga idú dve, na Dunkirk idú 4. Koeniga tie dve by nezabili asi, pokiaľ nedostane od nejakého bombu, ale Dunkirka keď chytí všetky 4, toho určite áno. Aj keď ten sa zdá, že chalám bude točiť, alebo nie. Či? Jezus Kristus, no tak ne. Ne. Ale takto si pre ne... Joj, to ja keby som seba videl. Jako, chuďák. Chuďák Dunkirk. No, hovorím, na čo si toto robí? Vy normálne mi pošteláte takéto hnusobné a odporné replay, dívaj sa. Teraz som Whiskymu skomentil atako so 7 killmi. A tu sa kúkam na Fujina, ktorý to tu proste, dívaj. Nejako no pre istotu a chudák dobičovaný 9000 HPčkovi, tak mu dáme rovno 6 torped pre istotu, aby teda ako... Keby náhodou to chcel vycúvať, alebo niekto z posádky by mal záujem skočiť do tej vody, že sa zachráni, tak... My si práve povedali, že ani bohovi. Jako záchrana neprichádza do úvahy. Je tu niekto, kto by ho mohol reálne ustrelať? Není, je tu Duka, je tam ešte New York niekde. Ale ako Holina má 3600 HPček, tak to snáď niekto iný vyžerené tým torpedom, či? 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 Typek má 2 ohne, lol. Ježišmária, ten vy... No tak toto bol fakt vyžerak, svinia. Okej. Okej. Takže nakoniec dostal aj toho Koeniga. Tak tam obidvoch kamarátov z divízie vyriešil. Komplet. Chlapci sa musia tešiť, jak to. Nechcel som, napadlo ma strašne zle prirovnanie, ešte som podržoval myšlenku a nevyslovil to, to by bolo fakt, vole, akože na humáča. No dobre. Nechcete vedieť, čo to je, ani bohovi. Dole máme, mám taký dojem, že toho podvojsky, ktorý nám to práve chcip na torpeda. Teda na diela, pardon, druhého podvojského. Kde vníma trojku, to by sme mohli aj tými deličkami upižľať. Odzadu GD. A teraz, čo sa ide robiť? My tu chodíme hore-dole. Ja teda osobne vyslovím to, čo som povedal u Whiskyho videa, že sú pohyby, ktoré veľmi, veľmi nechápem. Popravde, máš tam Gnevnýho, čo má 3000 HPčiek. Vedľa neho je zrovna Peťkový New York, čo je teda úplne chudák voči tebe, to je ako... To je úplne celé zlé a ty sa tu vrtiš v strede mapy. Neviem prečo. Ako Gnevný je čistý kill pre teba. GDčko skoro odchádza, vedľa Gnevný by som mala New Yorka. Takže aby som už dávno pádil na tú stranu. Je pravda, že napravo je GD, ktoré niekam ide a niekde Koenig, ešte jeden na tej minimape jeho vidno. Že ešte tam niekde je, ale není spotnutý. Ty tu máš T-22, ktorá zomiera, Chunking zomiera asi. Apuko 11, CZ-1, ojojoj. No. New York sa vyhol torpedám z T-čka. Náš druhý New York má 30 HP-čiek, takže... Sme na tom relatívne vie ešte podržať damage, chudák jediný New York svieti, pokiaľ to T-čko nestrelalo.
No, dobre, teraz sa dostávame k tomu, že ideme fajtiť New York, výborne. Zafajtiť, v úvodzovkách torpiť. Tam je König spotnutý. Aj ten došiel s HPčkami, my sa zasa točíme preč. Ja osobne by som išiel stále doľava na to GD, akože aby som tam to GD nenechával. Oh, no. A tu to máš. GD druhé, to je opravdu gnevný, som chcel povedať. GDčko v strede mapy, ako si podalo obidvoch. Joj, mamo. No, tak ako... New York je humač. Jako, toto bolo fakt ne... Chuda, ja normálne by som New Yorku ako doslova... Jakože poslal nejakú holubicu alebo nejakú ratolesť, ty vole. Toto není úplne pekné. No, čo, GD? Ideme tými deličkami? Ideme, dobre. Tak. Bohužiaľ, reloader na delách je úplne tragický. Toto není úplne gumboat. On sa ohlasil. On mal 49 HP a ohlasil sa chlap. A on ho netrafil. Ojojoj. Tá Kraken doma. Kraken doma. S dvoma ničivákmi zatiaľ. Ostáva nám tam jeden König. No poviem to tak, že po dvojsky 700 HPčiek, ten už fakt žije na dlh. Hore máme teda toho gnevného, na ktorého teda prdíme celú hru. Pred nami König. Na body prehrávame o 10, takže my musíme dať nejaký kill. Jako, dá sa na Königa urobiť YOLO? Ja osobne by som to urobil opačne. By som normálne nabehol na gnevného a... Najprv zničil jeho, akože v prvom rade, nech mi tam nelieta dedlo. A potom Königa to robil tých ďalších 8 minút úplne v pohode, lebo ste na to dvaja. Aj keď teda podvojsky, no, to není úplne... Jako, tí Rusi nemajú tie torpeda úplne také, že ako sa z toho teší, že je to na diaľku ako kamikadze, že to má veľký ony. Range a tým pádom nízky spod, že vieš takzvané stealth torpiť. Ale... Jako teraz pekne svieti, no. Teraz pekne svieti toho Königa. Zasa kým podvojsky sedí v smoku a farmí ho. Není špatné, keď König príde o niekoľko HPček za ohníky. König je na šupu upravený. To by nám mohlo uľahčiť situáciu v prípade trafenia torpeda. Dobré, ten zájde za. OK. Inak stále pripomínam takú tú srandu, že ja viem, že to vyzerá celkom fajn, ale sme na tire 5. Máme Krakena, dva ničiváky, 90 000 damage, takže ako polka ľudí není schopná toto zahrať na desiatkách, tak asi tak nejak. A, gnevný konečne. No. No čo teda s tým gnevným? Na dela nejdeme. Nejdeme na dela stále. Ideme torpic. Okej. Okay. No, torpeda vyzerajú hodne, hodne pekne. Hodne pekne vyzerajú tie torpedka. Keď sa vyhne jedný, mal by chytiť presne tie posledné, ktoré sme poslali to jedno na čumák. Á, vyhol sa. Ó, pekne on. Pekne on. Ale inak išli pekne. Treba uznať. Išli pekne, každopádne jej nevydalo. Smoke generator started. Jedný torpeda posledný na gnevného. König sprava. Svieti na podvojského a na to, že vystrelil. Dobre, tu nám gnevný strieľa. No čo gnevný, tentokrát je torpeda? Jop, je tam. Je tam. Tak čo nevyšlo na prvú, vyšlo na druhú. OK.
Tak realizácia, exekúcia vybavená, pretože ako bez stráty kytičky. Tým, že nestrelal a neprišiel o HPčka, OK. OK. Čo ten Kionik teraz? Teraz už ako v podstate máš toľko HPček, že čisto jolo a môžeš ísť. Ó, trafené dve, aj, a tie išli úplne rovno a tie druhého... No čo, domlaskneš rovno? No lol, je to tam. Tak to hej, chlapci a devčatá. Toto sú zasa, toto sú tí vaše replaye. Je toto možné? Tý môj ticket. 36. o 1.43 ráno. Takže takto to treba hrať. Jakože okolo polnoci zistili sme. Dobre, v poriadku. Takže Fujin aka Kamikaze R, kámo, 7 kg a 134 000 damage. No fuj, hnus úplný. Jako tie bitevky. No menej, chudiaci. Chudiaci. Tak pekne to ten Leo na tej druhej strane hral. Ale toto bolo proste, kámo, ničivá. Fúha, ah. Normálne, keď si spomenieš na to, jak dopadol ten chudák z toho Miyogi. Pozri sa, chudák, kde ho odpadol až na koniec tabulky. Kokos, do toho ten New York, teraz na konci. Čo to bolo, ty kokos, ďalší Kionik, to ti... Doslova rovno pre tie torpeda, joj, to je velice, a na tie repäť 458 tisíc zarobeného, ešte výborná hra, dokonca sa zabavíš, kamo. Ja ti hovorím, ako... To je, ako niekedy si človek fakt hovorí, že nechceš ísť robiť zle tým ľuďom na tej low tiri a potom si pozrieš takúto hru a povieš si, kamo, počkaj, vedel, ja to mám v prístave tiež takú loď. Normálne máš to chutiť teraz, akože ísť do zapnutú hru a normálne si to zobrať a povedať si, že joj, toto je také pohľadenie po duši, vieš, poznáš to, že... A toto mi vyšlo, toto bola pekná hra. A vlastne úplne kašľam na to, že polka z tých ľudí sú začiatočníci, ja som sa zahral. Kašľam na ostatných, super. Fefe, díky za replay. Jako fuj, no. 17 torped, fuj, 17 torped, že sa nehambíš normálne. Fuj, ty vole, 17 torped, to je moc. Whisky to s Atagom zahrával na dedečko, dal sedmičku, ty s Fujinom si dedečko, tak okej, okay, ale ty vole. No toto je teda, to je deň, to sú replaye, Pane Bože. No pekne, tak díky moc za poslanie. Myslím, že ľudia sa museli pobaviť pri jednom aj pri druhom, maximálne. Jako... Vyvraždiť viac ako polovicu týmu, to už je niečo. Nestáva sa to každú hru, takže obi dvom aj naďalku ešte raz whisky mu teda klobouček, tebe takisto, aj napriek tomu teda, že tohto Fujina predpokladám teda, alebo pokladám trošku teda za opäť srandu na zrovna medzi 5-kami, 6-kami. Medzi tými 5-kami hlavne teda. Takže, ale díky moc, myslím, že na sobotu úplne ideálne dva replaye na zdvihnutie nálady a všetkého, pretože aj tí, čo boli na streame, vedia, že som rank 2 a čakám a posledné 3 výhry na rank 1, takže budem potrebovať takéto povzbudenie, pretože sa až bojím zapnúť tú hru potom. Dobroš, replay vybavkané, zajtra ďalšie, alebo pozajtra, tak aby sme stihli všetko uverejniť do štvrtku, kým bude update, lebo mám tam to ešte fakt hodne mám pred sebou tých replayov ešte. Potom už by to nešlo, takže díky moc všetkým za posielanie replayov, nezabudnite. Tento mesiac už asi nemusíte doslova poslať nič už teraz, pokiaľ nedáte nejakú super ultra dobrú hru. Nechajte si to na nový replay, to som zdaví, čo potom bude chodiť s tou novou ekonomikou. Jaké bomby a šupy. A tam prídu. A tak no. Takže toľko, okej. Vybavené, dokecané, húba zavrená, oči vypleštené a majte sa krásne zatiaľ. My sa počujeme po obede na večer na streame, takže zatiaľ papa.